Ahojte, tu je Cink Audio newsletter Slovak Centeru. Ja som Andrea Irena Fábriová a v najbližších minútach vám zhrniem to najdôležitejšie, čo vyšlo na našom Substacku za posledných 14 dní. Dôležitá novinka hneď na úvod. Cink Audio odteraz vychádza dvojtýždenne. Znamená to, že budeme mať viac priestoru na lepší kontext a pokojnejšie prechody medzi témami, no stále ostávame pri stručnom počúvateľnom formáte. Praktická poznámka, celý newsletter nájdete aj v textovej podobe priamo na našom Substacku a ak preferujete video na YouTube, odkaz nájdete v prvom komentári na sociálnych sieťach alebo priamo v texte na Substacku. Link doplníme. Za posledné 2 týždne sa nám prepojili 3 línie. Po prvé kultúrna pamäť a jazyk, po druhé technologická a občianska dôvera a po tretie zdravie komunity, najmä mladých. Poďme chronologicky. Začíname v sekcii Cink, Tech and Think. Koncom februára vyšiel text, keď Silicon Valley povie nie Pentagonu. Príbeh o tom, ako sa firma Anthropic a jej model Claude dostali do konfliktu s Pentagonom po tom, čo bol model nasadený cez Palantír v kontexte vojenskej operácie. Jadrom nie je len technológia, ale otázka právomoci a etiky. Kto má právo pýtať sa, ako je AI použitá a kde sa končí zodpovednosť súkromnej firmy, keď vstúpi do hry armáda. Pre komunitu je to dôležité preto, lebo AI už nie je len nástroj na text. Je to infraštruktúra moci a rozhodnutia o nej sa dotknú aj toho, ako sa bude v budúcnosti narábať s informáciami, bezpečnosťou a právami občanov. 28. februára prišiel text Mrci Šor, čo UNESCO vie a čo sa nenaučíš z pohľadníc. Pripomína, že UNESCO v roku 2017 zapísalo tradície spojené s 1. marcom ako spoločnú kultúrnu praktiku viacerých krajín, nie ako výlučne rumunský zvyk. Text ide hlbšie do pôvodu a významu červeno-bielej nite a jemne koriguje zjednodušené príbehy, ktoré si o tradíciách hradí rozprávame. Pre nás je to dôležité preto, lebo kultúrna gramotnosť nie je detail. Je to spôsob, ako sa navzájom lepšie chápeme v regióne, kde sa identity prirodzene preplietajú. 2. marca vyšiel Cink text z Orádei o podujatí k Medzinárodnému dňu materinského jazyka na Univerzite z Orádei, kolokvium lingvisticko-kultúrne interferencie. Zazneli 4 jazyky: rumunčina, maďarčina, slovenčina a hebrejčina. Slovenskú komunitu tam reprezentoval Juraj Cigáň, ktorý vyučuje slovenčinu na univerzite aj na kolégiu Mihaj Eminescu. Pre komunitu je to dôležité preto, lebo slovenčina tu nie je len domáci jazyk. Je prítomná aj v akademickom priestore a to posilňuje jej legitimitu aj budúcnosť. 4. marca sa objavili 2 silné texty. Prvý, oslava materinského jazyka spája školy a komunity, podujatie v Varade, ktoré pripravili a zrealizovali žiaci z 3 škôl. Z Teoretického lícea Jozefa Gregora Tajovského v Nadlaku, z Teoretického lícea Adam Müller Gütenbrunn v Varade a z kolégia Čiky Gergely v Varade. Program doplnili folklórne súbory Sálašan, Banát Ja a Margareta a žiaci ukázali, že vedia robiť slovenčinu živou, modernou a komunitnou. Prečo je dôležité? Lebo keď iniciatíva príde od mladých, jazyk prestáva byť povinnosť a stáva sa prirodzenou súčasťou identity. Druhý text zo 4. marca Pamäť komunity nie je len archív, je to aj pripravenosť. V deň výročia zemetrasenia z 4. marca 1977 text pripomína, že pamäť nie je iba o spomínaní, ale aj o praktickej pripravenosti. Prvá pomoc, kontakty, záložné zdroje energie a bezpečné uloženie dôležitých dokumentov. Pre komunitu je to dôležité preto, lebo odolnosť nie je abstraktná hodnota. Je to konkrétny súbor návykov, ktoré v kríze rozhodujú. 5. marca prišli opäť 2 témy. V Tech and Think vyšiel text Digitálny doklad pre každého Rumuna o platforme FRHRTIE a širšej otázke e-governmentu. Pointa je jasná. Rumunsko môže mať rýchly internet a moderné nástroje, ale ak chýba dôvera v štát a inštitúcie, digitálna transformácia naráža na múr. Text to rozoberá ako problém psychológie, histórie a spoločenskej zmluvy, nielen techniky. Prečo je dôležité?
lebo digitalizácia bez dôvery ľudí nevytvára pohodlie, vytvára odpor. A to je lekcia, ktorá sa netýka len Rumúnska, ale celej Európy. A napokon téma zdravia, realita našich tínejdžerov a ako ju môžeme spoločne zmeniť. Text upozorňuje na detskú obezitu, sedavý spôsob života, únavu a preťaženie a zároveň navrhuje komunitné riešenia, spoločné prechádzky, aktívne kultúrne podujatia, úpravy tradičných receptov a novú rubriku Komunitné zdravie ako pravidelnú malú dávku dobrých návykov. Pre komunitu je to dôležité preto, lebo zdravie mladých nie je len individuálna téma. Je to budúcnosť komunity, jej energia, vzťahy a schopnosť tvoriť. To je prehľad za posledné 2 týždne. Ak sa vám Think Audio páči, dajte odber, zdieľajte ho a napíšte nám, ktoré témy chcete na budúce počuť viac do hĺbky. A na záver štandardné pripomenutie, práve teraz až do mája máte možnosť presmerovať 3,5% z dane z príjmu na podporu Slovak Center bez akýchkoľvek nákladov, rýchlo a online. Formulár vyplníte za 2 minúty naskenovaním QR kódu na obrazovke, cez link v tomto článku na Substacku, cez link na našich sociálnych sieťach alebo v prvom komentári na YouTube. Malé percento, dlhý dopad pre kultúru, pamäť a budúcnosť komunity. Ďakujem, že ste s nami, prajem vám pokojný víkend a dovidenia o 2 týždne.